Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a dnes sa pozrieme na 4 tipy pre začínajúcich gitaristov. A začneme úplne od začiatku a to od toho, že akú gitaru by som kúpil. Veľa ľudí sa nevie zhodnúť, že či by ste mali začať na akustickej alebo na elektrickej gitare, ale podľa mňa to je viac menej jedno. To záleží viac od toho, že aký štýl by ste chceli hrať, ale čo veľa ľudí nerieši a podľa mňa to je najdôležitejšia vec, kúpte si gitaru, ktorá bude ladiť a na ktorej vás bude baviť hrať. Je to taký argument, že nechcem investovať veľa do prvej gitary, lebo neviem, či ma to bude baviť a tak ďalej. Ja si myslím, že dneska viete kúpiť gitaru za veľmi malú cenu a vo výbornej kvalite, pretože tá technológia tej výroby dneska už tak pokročila, že to sa nedá ani porovnať. Tie gitary pred 20 rokmi, lacné a dnes. Ale hlavné je, že aby tá gitara ladila, pretože ak neladí, tak si od začiatku kazíte sluch a to je problém, ktorý sa potom celkom ťažko odstraňuje v budúcnosti. Čiže určite by som kúpil gitaru, ktorá je možno trošku drahšia ako tie najlacnejšie produkty, ktoré existujú, ale mal by som gitaru, ktorá ladí a na ktorej ma bude baviť aj hrať. Druhý tip je hrajte to, čo vás baví. Každý z vás bude mať nejakého obľúbeného interpreta, ktorého uznáva, alebo sa mu páči jeho hudba, alebo proste jeho hudba ho nejako inšpiruje. Tak nestrácate čas zbytočným učením sa štýlov, ale údobných štýlov alebo skladieb, ktoré vás nezajímajú, ale niekto vám hovorí, že naučte sa ich, lebo toto vás spraví lepším gitaristom. To bola jedna z mojich veľkých chýb, podľa mňa, čo som urobil, keď som sa začínal učiť na gitare. A je to to, že som sa proste učil veľa vecí, ktoré neboli potrebné. Snažil som sa naučiť všetky veci, ktoré boli v YouTube videách, a ktoré proste ale ma až tak nezajímali, ale mal som taký pocit, že musím sa ich proste naučiť, aby som sa zlepšil na gitare. A pritom tá krivka toho zlepšovania sa na gitare je oveľa strmšia, keď sa začnete učiť práve to, čo vás baví a to, čo vás inšpiruje. A čím viac ten rozsah tých žánrov a skladieb zúžite, tak tým sa zlepšíte vlastne v tom žánri, ktorý je pre vás ten najpodstatnejší, ktorý vás najviac baví. Pretože nezahlcujete svoj mozog zbytočnými informáciami, ktoré sú vám vlastne v podstate na nič. Samozrejme, že ten hudobný vkus sa celý život mení a vyvíja a to je úplne v poriadku, ale podľa mňa na začiatku je fakt dôležité ten rozsah úplne zúžiť, aby ste pri tej gitare vydržali a aby vás fakt bavila. Tretí tip bude neunavte svoj mozog ešte predtým, ako pôjdete cvičiť. Čo pod tým myslím, alebo čo si pod tým máte predstaviť? No, tak všetci poznáme, že aká je dnešná doba a ako všetci dneska sme zavesení na sociálnych sieťach a ja nie som výnimka. Ale skúste pred cvičením na gitare obmedziť alebo úplne vynechať čas strávený na sociálnych sieťach, pretože cvičenie na gitare je činnosť, ktorá vyžaduje extrémnu sústredenosť. A mám taký názor, že cvičenie na gitare, pri ktorom sa nesústredíte, je vám vlastne viac menej aj na nič. Hej, akože áno, zabavíte sa pri tom, ale váš mozog sa reálne nič nové nenaučí tým, že vlastne ani neviete, čo hráte na tej gitare. A verte mi, ja to poznám veľmi dobre, pretože keď mám deň, keď sa opustím a som 3 hodiny na sociálnych sieťach, na Instagrame alebo na podobnej aplikácii, tak potom to cvičenie vyzerá veľmi zle, neviem udržať sústredenosť a naozaj veľmi, veľmi zle dopadne ten môj tréning. Čiže určite toto by bol môj tretí tip pre vás. Posledný tip bude nahrávajte sa. Verte mi, není horší pocit, ako keď cvičím nejakú pesničku alebo nejaký riff a myslím si, že to hrám už fakt dobre a všetko, a potom sa nahrám a znie to úplne na hovno. Preto je podľa mňa veľmi dôležité sa nahrávať od začiatku a nahrávať sa často, aby ste počuli tie chyby už na začiatku toho, ako sa učíte tú pesničku alebo riff alebo hocičo a tie chyby začali odstraňovať. A to stačí úplne na mobil, netreba žiadne nejakú zvukovku, netreba absolútne žiadnu techniku, stačí len na mobil sa nahrať a potom ako náhle zahráte take, vypočuť si, aké chyby robím, kde sa mám zlepšiť a tak ďalej, pretože kamera a mikrofón nikdy neklamú. Dobre, to by bolo všetko a vidíme sa pri nejakej lekcii už na budúce. Ahojte.